Saber, druhá rybka, rozfúkalo sa nám fajne, holky máme super, 14 kila, dúfam, že to pôjde tak ďalej, super. Rozpapali konečne, keby trošku vetrik ustal, ešte sme ho nevažili, ale bude mať cez 15, Peťo bude mať okolo 10, takže super. Máme tu ďalšiu rybku, je celých 16 kg. Konečne aj vietor nám ustal, takže už sa dá konečne povyvážať. Ideme ho pustiť a uvidíme, čo ešte táto noc nám dá. Super, paráda, rybačka s tom. Ďalší kapríček, 14 kg. Super. Tu má nejakú jazvu na hlave. Nebylo, len to, že sa mu to zahojí. Ideme ho pustiť. Táto noc je plodná na zábery. Ďalšia rybka 13,90. Super. Viem si ešte ľahnuť, je 4 hodiny ráno, dúfam, že začnú pospíť. Tu
to. Takže čaute všetci. Dneska máme tretí deň našej rybačky, ktorú sme s kamarátom Peťom nazvali Odviaté vetrom. Chcel by som to trošku zhodnotiť, lebo prišli sme v nedeľu, Peťo prišiel niekedy okolo 11. pred obedom, ja som prišiel až večer, lebo som nemohol skôr. A povyvážali sme to, som mal niekedy okolo 9. 10. som mal povyvážané udice. Po prvú noc sa nedialo nič. Nemali sme nejaký kontakt s rybou ani nič. Takže bol som trošku sklamaný z toho. No, z noci začalo fúkať. Z nedeli na pondelok. Celý pondelok fúkal vietor. Celý utorok fúkal vietor. Dneska je streda, fúka vietor. Už 3 dní nám fúka vietor. Vlny sú. Na vode je to veľký problém. Veľký problém. To nedá sa proste po tej vode zdolávať tie ryby. Proste to je masaker. Som pozeral predpoveď počasia. No, dneska hlas je 14 metrov za sekundu. Takže to bude tiež brutál. No dobre, ale poďme k pondelku. V pondelok sme mali nejaké tie rybky. Prvá rybka bola nejak okolo 10 kg som mal, potom Peťo mal nejakú takú rybku okolo 5-6 kg, potom zase bola nejaká rybka, sa myslím, že bola 14 kg, a potom Peťo ešte mal, ale on odrezal. A prišla noc. V noci nebolo nič. Vôbec. Absolútne. Jeden záber som mal, aj to som odrezal. Potom som to našiel, aspoň som si šnúru zmotal. Šokať som už nenašiel, neviem kde, kde tam pláva teraz. No a prišlo ráno, bol som trošku sklamaný z toho, hovorím. Po dlhej dobe, 3 mesiace som mal sádru na ruke, takže teším sa, že som konečne pri vode. No, prišlo ráno. Hovorím si, neviem, asi zmeníme miesto, alebo proste už som nevedel, že čo. Potom prišiel záber, zase nejaký okolo 10 kilač. Potom sme dostali s Peťom double. Peťo mal 10 kilač, ja som mal 19,40 nejak tak. To som bola bomba, super. A celý deň to bolo tak. Potom som mal nejakú 13, 14, prišla noc, táto noc. Som vôbec nevyspatý, vôbec. V kuse som jazdil, v kuse celú noc. Peťo o 12. to vzdal, lebo dneska musel odbehnúť preč. Takže on to o 12. zbalil, povedal, že musí sa trochu vyspať. Ja som celú noc jazdil. Ja som mal 15-16 kg, potom som mal 14 som mal, potom som mal 13. Teraz ráno som mal 7. Ráno som už vyťahol jednu udicu, som nevládal. Proste povedal som si, že aspoň z jednou udicou ešte budem chytať, nech trošku pospím. Takže momentálny stav je teraz taký, bol som si zaviesť tú udicu, čo som ráno nezavážal už. Rozfúkal sa zase, je to samozrejme. No, uvidíme, čo to bude ďalej. Čakám Peťa, mal by, možno tak za hodinku by mal doraziť naspäť. No a uvidíme, no. Momentálne, čo mi najviac šľape, tak je Monster Crab. Monster Crab. A druhú udičku som sa rozhodol, že budem na kryla. Krylik dáva mi tiež pekné ryby, mal som na ňo najväčšiu tú 16, ale ten Monster Crab, ten ide, proste vidno, že tá voda sa okysličila a tie ryby, no žeru neskutočne. Tak žeru, no super. Rybačka, môžem povedať, že ako sa hovorí, na správny čas na správnom mieste, tak to je. Takže držte nám ďalej palce a my sa vám ozveme zase, keď bude nejaká rybka alebo niečo si môžeme do toho. Takže čaute, držte sa.
10 plus. Prišiel ďalší záber dneska, o, ďalší, asi druhý. Dneska bolo celý deň ticho, strašný vietor fúkal. Teraz sa to uklidnilo a prišiel prvý lisec, alebo lišček. Teraz sme akože načenie mali. Nie je veľký, ale potešil aj takýto. Ja sa čo bude z neho pekná ryba niekedy. Bojoval statočne. Neviem ho pustiť. Čo vám ukážem z druhej strany. Ďalšiu lišku, tentokrát je šupinač. Zhruba hodinka po tom, čo som položil prúd. Išiel záber pekný. Na tú istú guličku. Garlic liver. Vyzerá to, že sa tej noci nevyspíme. Ale bodaj by. Tak ide niečo lepšie. Také 10 kiláče. Pustíme ho a ideme trošku pospať, keď sa podarí. Takže čaute, že to. Takže letnú rybačku máme za sebou. Máme za sebou nejaké 5 nocí, 6 dní. Takže čo sa týka ryb, pochytalo sa perfektne, nemôžeme povedať, že sa nepochytalo. Peťo zachytal krásne ryby, ja som zachytal krásne ryby. No a čo viac si k tomu dodať, máme tu koniec, veci máme pobalené, všetko je už na autách nachystané. No a ja si myslím, že asi vidíme sa v októbri, ne? Určite. Ja možno už zajtra k vode zase. Ako celkový výpad hodnotím veľmi dobre. Pochytalo sa, jak kolega vraví, aj keď nám celý týždeň počasie neprialo. Zase na druhej strane nechceli sme slnečno, teplo, bez vetra, lebo potom by to bolo iba o opaľovanie asi. Ale nezdali sme to, aj keď boli také myšlienky už na tretí deň, že sa zbalíme a opustíme miesto, ale vydržali sme do konca. Dá sa povedať, že do poslednej chvíle ryba spolupracovala s nami, aj keď sme niekoľko pekných ryb stratili. Trpezlivosť duše prináša, proste sme to nevzdali a neodišli sme. Vytrpeli sme si ten vietor tu, kolega to nazval tu, jak si to nazval tu výpravu? Odviaté vetrom. Odviaté vetrom to bolo, takže nás trošku prefučalo, ale užili sme si to. Bolo dobre, no. Tak ako kolega dali jedno, v oktobri určite podnikneme ešte výpravu, nejakú našu ravu. A snáď sa vidíme na budúce. Takže čaute. Cerus, vidíme sa. No.